tréning. Na všetko v tele sa vieš pozerať ako na sval. Aj na schopnosť odolávať hejtu sa vieš pozerať ako na sval. Dajme tomu, že chceš začať rapovať. Hej? Lenže, ako iste viete, raperi sú veľmi cool, keď akože to makeli. Ale väčšina raperov, keď začínali, tak si z nich robili srandu. Ich kamoši, ich okolie. Dajme tomu, že máš 22 rokov, už nemáš 15 a už si v takom veku, že keď teraz vydáš prvú pesničku, tak zažiješ obrovský odpor svojho okolia. Budú sa ti smiať, budú si vraviť, že si trápny, teba to bude zožierať. Každý jeden krát, keď ti niekto povie, že si trápny, si vieš predstaviť ako jeden klik. Každý rapper, každý slávny človek musel odrobiť tie kliky. To, že Mike Spirit vie ustať to, že milión ľudí povie, že je trápny, alebo milión ľudí povie, že jeho track je na piču, nie je preto, že je nejak geneticky ináč postavaný, ale je to preto, že už robil milióny tých klikov a už je ten jeho sval, ktorý je zodpovedný za to nepripúšťanie toho odporu a toho hejtu, tak silný, že to proste unese. A ty môžeš mať ten sval takisto silný, ale musíš začať klikovať.